Takže ahojte kamoši, dneska tu mám video pre môjho spolužiaka a možno ho aj poznáte, volá sa Marek a jeho kanál na YouTube sa volá Marek Mareček, určite ho odoberajte. No a on si odo mňa prijal video s Minecraftom, tak ideme si zahrať Minecraft, ale není to pravý Minecraft, je to Minecraft na Robloxe, lebo na mobile Minecraft veľmi nemám, takže tak. Ideme na to a ozvem sa vám, keď už budeme také náradie. Ok kamoši, už mám drevený krumpáč, aj drevený meč. Tu je krumpáč a tu mám meč. Tak. Potom mám aj čestku a dvere, ak si možno urobím dom, a neviem, či si ho urobím. Takže mám už crafting block aj a môžem využiť to, že sme na púšti a urobím si z kaktusov taký domček, že to by mohlo byť. Tak idem si ho urobiť. Takže najskôr musíme naťažiť dáke kaktusy. Napríklad tento. OK. OK, to by možno aj stačilo na náš malý domček. Tak kde si ho dáme? Napríklad sem. OK, takže môj kaktusový domček už je hotový. Idem vám ho ukázať najskôr zvonka. Takže vyzerá ako takto. No a vnútro vyzerá takto. Toto malo pôsobiť ako dve sedačky pri vstupe, aj keď to tak asi nevyzerá. No a tu mám čestku a craft block. No a teraz už keď máme vlastne všetko, by sme mohli ísť vytroliť takého malého kida, ale bojím sa, že sa nevrátim k svojmu domu. Takže tak, tu je taká tetuška. A ona o tom ani nevie. Nemala nič, nevadí. Tak, idem sa dať pozrieť, kde by mohli... tam sú voľaky, dobre. Idem tam. Tak bohužiaľ, kida sa mi podariť nevytrolilo. No, nepodarilo sa mi ho vytroliť, ale aj som zablúdila. Ale našla som takú týpku, ktorá chce odo mňa pomôcť, takže jej aj pomáham celkom. Tuto, čo má tento drevený dom. A tu je. Takže to bude asi koniec tohto videa. Takže určite ma odoberajte aj Mareka. Ešte raz opakujem, ja sa volám Zunavo a Marek sa volá Marek Mareček. Ahojte kamoši.